Face to face dnes mám Katarínu Knechtovou. Teď bych chtěl se věnovat trošku týmu soukromí, nebo aby jsme poznali taky něco z tvé osobnosti krásné. Umíš se nudit? No ano. Preferuješ radši, že se třeba dovolenou plácneš se u moře, anebo jdeš radši na túru do hor? To závisí s kým a kde. Ako, tak... Rada napríklad len neším, že fakt ležím v posteli a spím, pijem si tam kávu, jem tam jedlo, pozerám filmy. Ale keď vezme takú dovolenku s niekým, tak preferujem niečo akčnejšie radšej. Navštěvuješ mejdany? Chodíš na party, že si prostě vyrazíš, třeba řekneš, ale tam bude dobrý mejdan, tak tam jdu? Priznám sa, že veľmi nie. Ale niekedy mám rada neplánované akcie, že proste vyberieš sa len tak do mesta, nemáš nejaký špeciálny cieľ a zrazu ťa niekto niekam stiahne a zrazu je z toho výborná zábava. Tak áno, ale tak nejak plánovanie ani nie, priznám sa. S tím souvisí moje další otázka, ta by měla být teda plánovanější. Už si měla party jako křest desky? Áno, v Bratislave som už mala a chystám ešte v Prahe. A datum nebo takhle? To zatiaľ nie, ale bude to v máji niekedy, ale to všetko ešte upresníme, lebo ešte doľadzujeme nejaké detaily. Jasně, jasně. To samé, od toho se odvíjí moje další otázka, jestli pojedeš teda turné. Áno, turné plánujeme, ale niekedy na jeseň alebo až na jar budúceho roku, pretože teraz vlastne prichádzajú festivaly. Jeseň je podzim, že? A jeseň, áno, je podzim a vtedy pršia listy. Áno, áno, padají. Takže áno, listky na koncert vtedy pršia. Chystáš se na festivaly? Budeš hrát na festivaly? Áno, budeme hrať na festivale aj na Slovensku, aj v Čechách a všetky informácie sú na webovských stránkách. Já ti moc děkuji, že jsi dneska byla naším hostem, rád jsem tě viděl. Tohle byla Katarína Knechtová, řekneš taky něco? Áno, ale neviem, či sa môžem pozerať do tvojej kamery, ale zrejme áno. Podívej sa do naší společnej kamery. A ja ďakujem, že som veľmi rada som ťa videla a veľmi rada vidím aj vás. Ahojte.